Otázka, kedy Boh začal existovať. Odpoveď: prvý Boh je bez začiatku a konca, je samostatný a večný. Exodus 3 hodiny 14 minút. Boh povedal Mojžišovi: ja som, ktorý som. A povedal: takto poviete Izraelitom, ten, ktorý je, ma poslal k vám. Druhý Boh je ten, ktorý bol, ktorý je a ktorý bude na veky. Zjavenie 1:8 Ja som alfa a omega, hovorí Pán Boh, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza, všemohúci. Zjavenie 4:8 4 živé bytosti mali každá 6 krídel a boli plné očí zvnútra aj zvonku. A deň i noc neprestajne hovorili: Svätý, svätý, svätý je Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza. Tretí Boh sa nikdy nemení. Hebrejom 1 hodina 12 minút, zabalíš ich ako plášť a zmenia sa. Ale ty si ten istý a tvoje roky nebudú mať koniec. Hebrejom 13:8 Ježiš Kristus včera, dnes i na veky ten istý. Štvrtý Boh je nezničiteľný, jediný nesmrteľný Boh. 1. Timotejovi 6:16, 17 On jediný má nesmrteľnosť, býva v nedostupnom svetle, ktorého nikto z ľudí nevidel a nemôže vidieť. Jemu patrí česť a večná moc. Amen. Prikazuj bohatým tohto sveta, aby neboli pyšní a nepozerali sa na nestále bohatstvo, ale na Boha, ktorý nám v hojnosti dáva všetko na užívanie. Piaty Boh sa tiež nazýva Večný Otec. Izajáš 9:6 Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám bol daný a vláda bude na jeho pleciach. A bude sa volať Úžasný radca, Mocný Boh, Večný Otec, Kňaz pokoja. Šiesty Boh sa tiež nazýva Živý Boh. 5. Mojžišova 33:27 Večný Boh je tvojim útočišťom a pod jeho večnými rukami budeš bezpečný. Pôjde pred tebou a vyžene tvojich nepriateľov a povie: zničte ich. Hebrejom 10 hodín 31 minút je strašné padnúť do rúk živého Boha. 7. Boh je od večnosti do večnosti. Žalm 92 Skôr ako sa zrodili hory, skôr než si stvoril zem a svet, od večnosti až do večnosti ty si Boh.